takto to vyzerá po úprave lišty. Je nutné takto, zoberieme dole pásik. Ja som sa s tým moc nehral. Ja som to potreboval, aby to spĺňalo účel. Zhruba o tento kus som skrátil základnú lištu. Toto. Alebo to bolo z vrchu, to už neviem. Z ktorej strany som to mygol dolu. Takto nejako to vyzeralo. A ešte aj tento uhol som skosil viac dolu. Hej. Ale není treba až taký uhol. Ale zhruba o tento kus. Potom treba túto drážku predĺžiť. To môžem to aj priložiť meter k tomu. Ja si ho musím niekde pohľadať. Nejaký meter. Reťazka, štýl, ozubenie, delenie, sedí, pasuje, ide to. Pekne zasadne, tak ako má. Len je kratšia. Ale to nevadí. Nebudeme s tým rezať hranoly, že? Pozrieme ten meter. Škoda, že som celý postup nenatočil, ale nie je to nič zložité. Tak celkovú dĺžku, keď to takto dáme, to má nejakých 13 po hrot od konca po hrot, možno 12, 8. To už nie je oné, presne. A tú drážku tu som predĺžil. To už asi nebude vidno okolko. Ale čakať. Neviem, či tam nie je vidno ešte pôvodnú farbu. Ale vidno. Takže drážku som zhruba predĺžil o tam vidno pôvodnú farbu ešte. Zhruba 2,5 cm, 2,5, 3 od pôvodnej. A ešte som musel vyvrtať šponovaciu dierku, ktorá ide sem. To som si ten šponovák dal na úroveň tohto montážneho šroubu. A normálne zmeral šublerov, priemera, fugota navrtal. No. A teraz to poskladám. Ešte možno, že som sa s tým mohol viacej pohrať, aby to bolo. Ja ešte taký detail. Po upravení tej lišty je nutné 1 mm kotúčikom do karbobrúsky túto drážku, lebo toto keď sa zreže, to ostane hladké, tak treba na novo spraviť drážku, aby kade mali zúbky. Túto drážku. Takto. Hej. Ja som sa s tým moc tak nepáral, ale dalo by sa to vylepšiť. Ale pasuje. Ešte možno, že trošku z konca zbrúsiť by bolo, aby to tam tak nešlo natesno. Že by tam nejaká vôľa trochu bola. No, mi to jednou rukou nejde celkom dobre. Ale pasuje to tam. Dáme to takto na koliesko. Pekne do drážky. No. Možno, že tento nábeh tu, to som veľmi zrezal, to mohlo ostať ešte tak, aby išiel pásik od začiatku, ale to nevadí, zhodiť ho nezhodí. No, teraz dáme si tam šponováčik pekne.
to tu trocha zlostí, lebo to je plastové také čudo. Tento kolíček nepodarený. Tak. Ťahneme. Možno, že mi to tam aj sadol, ten šponovací. Tá dieročka. No, teraz je dobre. Počkaj, musím si to trošku teraz pomôcť obidvomi rukami. Tam nepasuje. To ešte sa treba s tým pohrať trošku ešte. Ja som to len tak na rýchlo, ale čo je pôvač. Tak, toto pekne. Tak, teraz som to pekne poskladal. A tak toto funguje. Žiadne zadieranie, krásne beží. Aj som to skúšal. Reže ako dospelá píva. Tak to je všetko. Keby dačo, môžem poslať aj na okreslenú lišku.